Pozývame vás sledovať svätú omšu pri príležitosti príchodu svätého Cyrila a Metoda na naše územie. Bohoslužbu celebruje emeritný pražský arcibiskup kardinál Dominik Duka. Slávnostná svätá omša z Cyrilometodskej národnej púte v Nitre. Naživo v sobotu o 10:00 na Jednotke. Pri príležitosti príchodu solúnskych bratov na územie Veľkej Moravy vás pozývame sledovať živé štúdio s odborníkmi o 20:30 a následne o 21:00 aj priamy prenos zo slávnostného programu na hrade Devín, počas ktorého vystúpia známe osobnosti slovenskej kultúry a umenia. Posolstvo Cyrila a Metoda. Naživo v sobotu o 20:30 na Jednotke a 24:00. Dnes večer filmom Vraždy v Oleron pokračuje francúzsky cyklus a čaká vás aj ďalší prípad nekonvenčného komisára Montalbána na Jednotke. Tento program obsahuje audiokomentár.